Dnes nám začalo jesenné cozy počasie, takže si dajme jesenný vlog. Hneď skoro ráno som si umyla vlasy, aby ma to tak trochu zobudilo a pripravili sme si obed a raňajky. Po dlhšej dobe som si urobila vlny a s touto kulmou vám vydržia aj 3 dní. Namiesto make-upu si dám tento BB krém, je to vlastne od značky Puri, to je to korejská kozmetika. Ja som od nich mala krémy a boli výborné, takže som skúsila aj tento BB krém. Na to, že je to BB krém, tak kryje brutálne. Na líčka som použila tuhé produkty od Farmacy, potom puder od Essence a MAC trošku tmavší jesenný rúž. Vyťahla som prvýkrát svoju jesennú pelerínu a ešte ženský čaj. Babi, odporúčam vám piť ženský čaj pravidelne, budete mať menej bolestivú menštruáciu. Dnes sme si s kamoškou dohodli rande v meste, teda jesenné rande v meste. Kúpili sme si takéto krásne tekvice a chceli by sme si ich namaľovať. Obed sme si navarili ráno, to vám tiež veľmi odporúčam robiť si meal prepy, pretože potom si to zohrejete a máte, ušetríte čas. Keďže som si ráno rozbila moju tekvičkovú šálku, tak som si bola hneď kúpiť novú. A kúpila som aj drahému, alebo respektíve ak by som náhodou rozbila túto, tak mám ešte jednu. Tieto šálky sú vlastne do 100 stupňov Celzia, takže treba dávať pozor, keď zovrie voda, nedávať ju hneď, ale chvíľku počkať, lebo môže puknúť. Mne teda nepukla, ale dneska mi ráno spadlo. Takže pre istotu mám dve. Po výdatnom obede som si sadla k notebooku a pracovala som. Potom som sa pustila do upratovania, nasťahovali sme sa iba nedávno, takže každý deň niečo urobím a preorganizujem. Povysávala som celý byt a potom prišiel drahý, išli sme nakúpiť a dostali sme pozvánky na premiéru do kina, takže sme išli do kina. Načosky musia byť a išli sme na film Otvorené vzťahy. Konečne nám prišla skriňa do chodby, takže keď sme prišli z kina, presúvali sme toto množstvo bordelu do tejto skrine. K jeseni určite patria aj sviečky. Ja si už niekoľko rokov vyrábam sviečky sama doma, dnes mi pomohol aj drahý. Sú to sojové sviečky s prírodnými olejmi, ja si vždy tak namiešam, aby voňali mne. Vydržia mi veľmi dlho a tiež si aj robím rôzne tvary sviečok a veľmi ma to baví, je to taký relax.